Tengo 50 patas. Thank you.
la autorita bola a hierro i mokro hajky, ktorý ako 18 ročný bol odsúdený na 15 rokov väzenia a bol plných 15 rokov vo väzení. Býva v Bratislave na Trostinov a venuje tieto tri obrazy jeden matke Tereze, pánu biskupovi Korcovi a pánu biskupovi Hnilicovi, tak ako včera pánu doktorovi Čarnogórskému a našej aktivistke KDH pani Štefke Hoholovej. Thank you.
Miei bravi segnali nelle stesse tricce. I vi bravi ragazzi a sestri, sono che si è stato un omaggio, potete proclamare nelle stesse dei conosci. Doteres smettere le rocchi, i bacitari, a pociuvari, o manche teresi, se le levare le sue ignoranti, non le sue giudiai, certo, se le vigili, con la nascita della loro distanziati, le giudicali, presidenti, amministri, vedete il mio atomo, gettato per le città, che erano ancestrati, questa la nuova luce miero, a vedere il mio schermo di Nicolesi, a vedere c'era a me che si stava solo, o c'è un schermo di Gesù in me, medaginato. C'è la mia utilità di stare a fare un tre. A to, se non mai stai di essere di niente una sola messa a essere repubbliche, ma è popoli di Ucraina. A dne, ma è to štastie, že môžeme už nielen privítať, ale že môžeme za ne sestry usadiť v nitrianskej diecéze na Košiciach, a to práve v Čatasi. Aj vaše štyri reholné duchovné céry, štyri sestričky, z ktorých tri prišli sem z Indie a jedna z Polska. Nechcem predržovať toto vítanie, ale znova opakujem, tu pred svetou omšou a uprostred svetej omše buďte nám srdečne vítaná s láskou, ktorú nám prinášate.
Ja som mal šťastie prevádzať Matku Teréziu v rôznych kontinentoch a krajinách. Na lietadle, na aute, na vlaku. Včera, keď som ju privítal na hraniciach Slovenska a doviezol do Nitry, bol jeden z najkrajších týchto tohoto sprevádzania. Po celých tých 20 rokov, čo poznám Matku Teréziu, túžim to, aby prišla raz na Slovensko. A včera sa to lebo sa venuje tým najbiednejším, najopustenejším, bez ozaj odmeny, iba od Pána Boha. Ona vidí v každom, každúčkom človekovi, či je černok, či je chudobný, veľký Pána Ježiša. Obsluhuje Pána Ježiša. Teda pre chudobných Ríma, kde tam Svätý Otec bol pritom, žurnalisti sa jej pýtali, aký rozdiel je medzi otváraním domov v Indii, alebo v Afrike a v Vatikáne. Ona hovorí, že žiaden. Všade otváram ho pre chudobných Pána Ježiša. Po všetkých vidím Pána Ježiša. Ja som ju doprevádzal do rôznych krajín a myslím také krásne, pri Indii niekedy bolo také oduševnenie a tu na Slovensku. To isté aj ju poteší. Ďakujem. A túto oddanosť Pánu Bohu obnovme vzbudením popravdy vieru. Vyznávam.
Bože, ty si pridružil svätého Mateja k zboru apoštolov. Na jeho orodovanie nám udel milosť, aby sme všetci, ktorí zahrňaš svojou láskou, boli raz pripočítaní tvojim vyvoleným, skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Sviatok svätého Mateja apoštola, čítanie zo skutkov apoštolov. Peter sa postavil uprostred bratov, bolo tam zhromaždených okolo 120 ľudí a povedal: mužovia, bratia, muselo sa splniť, čo v písme predpovedal Duchu Svätý ústami Davida o Judášovi, ktorý bol otcom tým, čo zajali Ježiša. Patril do nášho počtu a mal podiel na našej službe. V knihe Žalmov je napísané: jeho dom nech pustne a nech nie nikoho, kto by v ňom býval, a jeho úrad nech prevezme iný. Treba teda, aby sa niektorí z tých mužov, čo boli s nami celý ten čas, v ktorom Pán Ježiš medzi nami, počnú s jamným srdcom až do dňa, keď bol od nás vzatý, spolu s nami stal svedkom jeho vzkriesenia. A tak predstavili Boh Jozefa, zvaného Barsabáš, pri mení Spravodlivý a Matia. A modlili sa: Pane, ty poznáš srdcia všetkých, ukáž, ktoré z týchto dvoch si si vyvolil, aby zaujal miesto v tejto apoštolskej službe, ktoré Judáš zradne opustil a odišiel na miesto jemu patriace. Potom losovali a los padol na Matieja. I pripočítali ho k 11 apoštolom. Počuli sme Božie slovo. Ďakujeme dára a dávame
budete v mojej láske, ak budete zachovávať moje prikázania, odstanete v mojej láske, ako aj ja som zachovával prikázania mojho Otca a odstávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa navzájem milovali, ako som ja miloval vás. Nik nemiluje väčšiny ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Ste mojimi priateľmi, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám poznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie a aby vaše ovocie zostalo a Otec vám dá všetko, o čo budete prosiť moje mene. Toto vám prikazujem. Milujte sa navzájom. Počuli sme slovo Pánovo. Včera po námite z Birmovky pred 17. hodinou zbieralo trocha hrdlo. Keď som videl zhromaždení veriaci pred kostolom piaristov v Nitre a v ňom. Teraz sa toto vaše zhromaždenie dotýka môjho čítenia ešte viac. Toľký sme sa sem zhromaždili. Chvíľami sme sa nazdávali, že viera v nás, v našich ľuďoch už pokladala, ale pokladne. Ale znova a znova sa presviečame, túto vieru v nás opätovne vyjednil a že ju stále oživuje. Je dobré, že sme sa utišli na tejto slávnosti tajemstva zasvätej omše pri uvedení Matky Terezie a jej sestier na Slovensko ako na tisíce osobitne do vášho mesta. Aké plné zmyslu je toto uvedenie? Evanjelium sme počuli, že pán Ježiš dáva život za svojich priateľov. A jeho dáva. A akým spôsobom za život, za nás, za svojich priateľov. Pred ním i po ňom a všade bez neho mocní tohto sveta sa stávali mocnými silou. On, ak to tak smieme povedať, sa stal mocný tohto sveta, duchovne mocný tohto sveta. Nie silou, nie násilí, ale tým, že sa dal poviazať, zajať, byť, že sa dal pribyť na kríž. A že ešte aj na kríži vyslovil také slová, že nezazneli celý ľudský dejina, Otče, odpusti.
Toto bol jeho spôsob, ako získať svet. A to pri všetkých slabostiach sveta Pán Ježiš ho získal na 20. ročí. Získal ho naše storočie. A to nebolo len pred Kristom, to bolo aj po jeho príchode všade tam, kde ho neprijali a nechceli prijať. A my sme tiež niečo z toho skúsili. Ako sa mocní tohto sveta dostali svoje moci a ako sa tejto moci držali. Prelievali cudziu krv, hnali ľudí na bojiska, ba aj keď už boli pri moci, ich svedomie neosvietené Kristovým evanjelium im dovalovalo vykynožiť hoci aj polovicu vlastných národov, len aby sa udržali pri moci. Netreba hádať uvádzať celkom konkrétne prípady. Ale jeden predsa len uvediem, pretože sa často spomína, často sa o ňom píše. Človek, ktorý študoval v Paríži a stal sa potom vládcom svojho národa v Kambodži, ako zhodne hovorí tí, ktorí sa tam veci vyrozumejú, dal vykynožiť milión, možno do 2 miliónov svojich vlastných rodákov v Kambodži. Kresťanstvo v mene Ježišovo, v mene ukrižovaného a skrýseného Pána sa usilovalo, pokiaľ ho ľudia autenticky prežívali a prežívali v každom storočí a v každej generácii, usilovalo sa ľudí získať iným spôsobom. Tí, ktorí sa pridali ku Kristovi, nie len, že neprelievali cudzú krv, ale prelievali svoju vlastnú krv a kládli svoje životy buď naraz, alebo pomaly. A takto položili svoje životy apoštoli Peter, Pavol, Ignác z Antiochie, Ján z Radovci. Takto pomaly stravovali svoj život svätý Cyril a Metod, svätý František Asisky, Skalenský. Takto pomaly obetovali svoj život všetci tí obetaví misionári, ktorí odchádzali do ďalejších krajín, aby ohlasovali evanjelium tamojším národom. Medzi nimi boli aj mnohí naši Slováci. Pred pár dňami sme navštívil jeden reálny brat, ktorým som bol od roku 1939 v noviciáte v Ružomberku u jezuitov. On potom odišiel do Rodézie a tam pomáhal misionárom, kňazom. Stával školy, stával kostoly, dokonca postavil cez hory, cez cestu, za čo mu prezident dal štátne vyznamenanie. Teraz pracuje v Zambii, to je časť bývalej Rodézie. Iní, aj moji známi ako misionári, pôsobia z Zimbabwe, druhá časť bývalej Rodézie. Niektorí z týchto mojich známych už zomreli a ich tela spočívajú v ďalekej Afrike. Opäť misionári pracovali aj tam ľudovským ľudom v Indii, v Južnej Amerike a v
a někde. Všetci títo kládli svoje životy buď naraz, alebo pomaly, aby získavali ľudí pre Božie kráľovstvo, pre život podľa Evanjelia a aby ich spojili s ukrižovaným vzkriesením Pána. Predtým chodili predovšetkým aj od nás misionári do iných krajín. Reálne bratia a reálne sestry. Ale aj tí, ktorí zostávali doma, aj tí obetovali pomaly svoje životy. A neboli to len kňazi, reálne sestry. Každá matka, ktorá v duchu viery starala sa o svoju rodinu a o svoje deti, vlastne ukrajovala zo svojich síl, zo svojho života a obetovala sa v tom istom duchu, ktorý možno nazvať duchom Kristovho kríža. Reálníci a reálnice, ktorí žili u nás a pracovali po nemocniciach, sirotincoch, chudobincoch, tiež sa tam mali stravovali v tejto obetavej práci v duchu, v mene a v duchu svojej viery. To isté robili naše kňazi a to robia aj dodnes. Stretám niektorých z nich, niektorí už zostarali a zobrali sa vo svojej kňazskej službe, už sotva vládzu, ale keď ich prosíme, aby ešte vydržali chvíľu vo svojich farnostiach, tým nám pribudnú nové síly kňazské. Sklonia hlavy. A zostávajú. Keď dnes vítame medzi sebou matku Teréziu, a keď vítame medzi sebou a jej sestry, a keď ich tu uvádzame, aby sa usídlili na Slovensku, vo vašom kraji a vo vašom meste. Je to predstavujú čosi nové. A predtým odchádzali naši misionári do Indonézie a do Afriky a do Austrálie. Teraz prišli k nám misionárky a prišli k nám až z ďalekej Indie, jedna z Polska. Vítame ich ako poslov lásky. Chudobný, nenáročný a skromný. Keď sme sem prichádzali v aute, bola reč o tom, aký dom sme im tu vlastne pripravili. A matka Terézia veselovila obavy, myslím, že to môžem prezradiť, či to nebude príliš honosné. Pretože oni si vyberajú za bývanie to najskromnejšie. A naozaj mi hovorili niektorí, že videli záber v televízii, ako matka Terézia preberala nejaký dom pre svoje sestry v Spojených štátoch. V televíznom závere bolo vidno, ako vošla so svojimi sestrami do toho pripraveného domu, na ktorom sa naraz znútra otvorili obloky a bolo vidno, ako matka Terézia aj so svojimi sestrami vykladala, alebo každá sa to dá tak povedať, vyhadzuje z toho domu koberce a iné rektové. Na jednej strane
hovoria tieto sestry, že majú štvrtý kruh, podľa ktorého sa chcú venovať najchudobnejších z chudobných, tak predovšetkým oni samé chcú byť chudobné. Viem si predstaviť, ako ich pobyt medzi nami môže po nejakom čase pôsobiť na nás všetkých. Niekedy si myslíme, že musíme mať mnoho a niekedy sa naozaj aj veľmi trápime, aby sme to mnoho dosiahli. A niekedy je to na úkor nášho pokoja osobného, niekedy aj na úkor pokoja v rodine a možno aj v pomoci alebo v meste. Ak budú tieto sestry, ktoré chcú byť vedomé, chudobné, a ak si túto chudobu aj ustrážia, budú medzi nami tými najautentickejšími svedkami Evanjelia, o ktorom hovoria, že ho treba prežívať vážne a nakoľko možno aj doslova. Môžeme na nás stať svedkami lásky a môžu sa stať medzi nami aj svedkami kresťanskej evanjeliovej nenáročnosti, ktorá nepotrebuje takmer nič. Ale majú oni svoje určité požiadavky. A ja som tieto požiadavky mal aj v rukách. Prv, než by sa rozhodli niekde usadiť, pýtajú sa asi na 5 alebo na 6 vecí. Aby mohli mať denne svetú omšu. Aby mohli dvojtýždenne pristúpiť na svätej spovedi, sviatosti zmierenia. Aby raz za 2 týždne nejaký kňaz by mohol držať exhortu pre nevestu alebo meditáciu o duchovnom živote. Aby mohli mať tam, kde bývajú, svoju kaplnku a keby nebol prítomný kňaz, aby si sami mohli otvoriť svätostánok. A posledné, ak sa dobre pamätá, keby boli vo veľkej núdzi, aby si mohli niečo vyžobrať, hoci inak vo všetkom sa chcú spoliehať na Božiu dobrotu. Tak si myslím, že keby sa niečo z tohto ducha viery prenieslo aj na nás, že by nám bolo a za to niečo lepšie. Taká to je, taká mi možno viete. Mnohí z nás to aj skúšili. Keď sme boli vo vezení, tak sa tam nám nemohli zobrať nič. A keď prišiel strážnik a povedal, ukázal nám s prstom, alebo povedal číslo, zbalte si svoje veci. Nebolo nápad veľký problém a nebola to veľká starosť. Mali sme do 5 a 6 posledných vecí a sa taký, ako je. A týmto pinklíkom sme veľmi ľahko prešli z Leopoldova do Jilavy, alebo z Jilavy na Pankrác, alebo na Krúzy.
A ak sme to prijímali vo viere, ani nám iné bohatstvo veľmi nechýbalo. Keď hovorím o tom, že prišli medzi nás prvý raz misionárky zo zahraničia a dokonca až z Ázie, z druhého štátu z Ázie, má to ešte svoju jednu stranu. Kedy si chodievali misionári z Európy do Afriky, do Ázie, do Oceánie, do Južnej Ameriky. Teraz prišli tieto sestričky na vzdialenej Ázie. Neviem ako vy, ale pre mňa je to taký dôkaz všeobecnosti cirkvi, jej jednoty, že sa priam teším z toho, že keď príde niekto aj takto zďaleka a usadil sa medzi nás, my ho môžeme považovať za svojho najmenšieho brata a za svoju najmenšiu sestru. A všade ho prijímajú ako otca. On to práve v týchto chvíľach je obchodený 10 000 zástupov v Mexiku, kde pri horúčave o niečo väčšej, ako je v časi, slúži svetu omšu a prihovára sa ako otec svojim synom a dcérom, ako nástupca apoštola Petra a ako viditeľná hlava cirkvi. A tak, príchod sestier Matky Terézie môžeme považovať za znak veľkosti, životnosti a svetosti tej jednej svätej katolíckej a apoštolskej